Dámy a páni, už to začalo. Za pár minút sa za nami začne prvý futbalový zápas tohtoročného futbaliku, na ktorý nastúpia Eleven a FC Galo. Moje meno je Šimon Fuzák a ja vám prinesem z každého jedného zápasu exkluzívnu reportáž s rozhovormi, zábermi a konečným stavom. Bobanko, poď sem. Poď sem. Jak sa cítiš pred týmto prvým zápasom? Nervozita je nejaká? Není, kámo. Není? Fúsky, prečo si ho holil? Dal som to dole, kámo. Áno, prešťastie? No. Nekompromisný banánko. Ide vysvetľovať pravidlá. Budeš nekompromisný? Budem nekompromisný. Po dve, strihnite si. Zatiaľ je to nerozhodné. Bola vnútri? Tak čo si? A keď je na strede lobda? To je klasika. On je primitív, ja som primitív, my sa tak rozprávame normálne. To je nadávky patria k životu. To je normálne, pozri sa. Takže v Bratislave počítam, že bude strašne veľa futbalistov bývalých to hrať, čo som aj počul. Ale keď sa pozerám na tieto prvé dve mužstva, tak ja si myslím, že s tým vôbec nebude mať problém. Ale dobre, ukludni sa, čo? Čo ideš, oné, čo? Čo, nebol faul? No, tak sa ukludni. More, ja by som tu hráčov ukludnoval. Ty kokot. Ty kokot. Chlapci, 3-0. Pre Galo. Pozor! Jaj. Čistý Tigran. Úplný. Jak keby mu z oka vypadol. Oh, hej! Pozri sa. A máme komplet Spartakovskú. Čierny dostal červenú kartu. Je to Trnaváčik srdcom. Na tým sklamaného, rozčarovaného, jak odchádza z ihriska. Pozri sa, musí to priblížiť. Tento zápas mal ozaj všetko. Aj brankárovú ruku v polke ihriska. A počujem ma, ale chytil to. Zase víš. Poď sem, poď sem, podaj rozhovor. Hanbíš sa za seba? A ja sa za teba hanbím. Potrebujeme robiť objektívne spravodajstvo, chlapci, musíte dať rozhovor. Vidíš, nepôjde rozhovor, tuto nepôjde, v tomto mužstve nepôjde rozhovor. Oni dávajú rozhovor len keď vyhrávajú. Od Elevenu nám nikto nesol dať rozhovor. Privítame tu čerstvého otca, Valsa, Serus. Aké je to nastúpiť na zápas? Ahoj. Po takejto udalosti životnej? Fú, akože ešte stále sa z toho dostávam, ale no. Super bol výborný, ale bohužiaľ góly rozhodli. Dobre, Valso, ďakujem si. Dobre, díky, Čau. Na ďalší zápas nastupujú šmatláci, ktorí sú víťazi minulého ročníka proti Gumkáčom. Haló. Halinovi kričíš do uší. Haló. Čauko. Kapitáni si prídu vybrať divoké karty, tuto už. Dobre, na bránkovej strane ideme na to. Zatiaľ sme videli gólov dosť, uvidíme v ďalšom zápase. Či budú pokračovať v nastolenom trende. V prvej minúte divoká karta. Gumkáči využívajú penáltu. Zaujímavé. Pekné! Šmatláci využili Žolika ďalšieho, využívajú penáltu. Prvé 2 minúty, 2 penálty. Kde to zažiješ, mi povedz. Prvé kroky ďalej Ronaldo. Uvidíme, čo to bude. Pekné! Šmatláci 1-0. Pozor. Čo bol gól, ne? Áno. 3-0 Šmatláci. Nemôžem sa vyprávať, lebo som nevidel gól. Sedmička je môj favorit z tohto mužstva, pozor. Čelenku silnú dal. Čelenku pozrieku dal. 14. minúta, 5-2. Bez toho jebáku ma točí. No! Pekné. Najlepší hráč Gumkáčov zranený. Čo je, brácho, čo sa stalo? Jebe rukou výstrelu. Nerob. Moc? No, niečo mi tam puklo. Pekné. Zavoláme záchranku? Nie, čo si. Dáme si minútu pauzu a ideme na to. Dobre. Dôraz, chalani, ten dôraz v obrane. Dáme kurva gól, dôležitý gól, znižíme a dostaneme 2. Poradca namotivovaný ste, jak Mária. Dobre som sa postavil. Vidím na celé ihrisko cez banána. Má taký chrbácik malý. Jak kryžánek, ty kokos. 8-3 pre šmatlákov. Silná jazda brankára. Banánko je nešťastný z toho. Ale on je samozrejme nestranný, tak jak všetci rozhodcovia na Slovensku. To už človeka ani nebaví.
11. gól. 11-3. 11-4, pardon. Človek to ani nestia sledovať. Bude húš. Však na tabule nebude stačiť na taký výsledek, hej. Basketbalová tabula treba. Troška sa s nej vyhral, no. Až mi ich je troška ľúto, tých gunkáčov. Chudáci gunkáči. Pozri, smutní sú tu nešťastní. Jak sa cítiš po takéto debakli? Pekný koň, dve igelitky, ideš domov s 2 igelitkami. To je príjemné. Je to Na budúce polepšíte, ne? Určite sa polepšíva. My vás len poprosíme na budúce, dajte troška menej gólov, lebo sa nám to neviete do videa. Ale ináč dobrý výkon, čo hovoríš za takýto zápas? Zápas dobrý, akože super. Boli, že nový pokope asi. No. A máme kvalitu. Plánujete to vyhrať aj tento rok? Určite áno. Áno. Vyhráme, ne že plánujeme. Ďalší, tretí zápas máme na pláne FC Tipéry a Bundaškener. Za Tipérov, chlapci moji, na Tipérov, na Aldino. 17 som ešte nevidel, ale dobre. Ideme na karty. Konečne jeden bez rukavíc. Brankáč Bundaškeneru ľúbi, vyzerá, že ľúbi vajíčkové chleby. Aj. Zmeškali štart. 1-0 Bundaškener proti Tipérov. Telovýchovná jednota Bundaškener. Silný názov. Akože boty má nabité brankář. To sú na potap, to je do mora, proti Ješkom. Pozri sa, totiž tu kokociny a potom nedáš akciu. Boha jeho. Nemôžeš sa dávať takéto veci, lebo... Ale môžeš, čo by si nemohol, sranda musí byť. 2-0 Bundaškener. Si hovoril, že brankár Bundaškeneru je majster sveta v malom fotbale. Ozaj. 3-0 Bundaškener. Zase to vyzerá na jednoznačnú výhru. Už asi vím, kto bude tí lepší a tí slabší. Dobrí sú tí Bundaškener, ozaj. 7-0 polčas. By som aj nezačínal druhý. Na čo? Brankárovi už je zima v bránke. Prvý zákrok mal za polčas. A ešte, toto sa to vyzerá. 9-0 polčas, Palo, poď ideme na kávu. Využil nájazd, podpali na to, čo. Cítim to tak, že bránkár to chycí, pozri. Zle som to cítil. Tipéry, penalta. Moj, ty bože. Kevin dal 10 eur na Tipérov. Dobrý výber, brácho, dobrý výber mužstva. Nevadí, nešťastie v hre, šťastie v láske. Tipéry dali gól, pozor. Kevin ešte žije. 10 eur ešte stále môže vrátiť. 11-1. To dajú. Na budúce im tam dáme tabulu na basketbal. A to sa nedá počítať, ja už aj neviem, koľko to je. Bundaškener proti Tipérom 16-1. Neviem, či to stihneme dať všetky góly do zostrihu, posnažíme sa, ale zatiaľ to vyzerá jednoznačné pre 3 mužstva. Ronaldinho, poď mi na rozhovor. Jasné. Starý, čo sa stalo? 16-1. Demolícia, zlyhali sme. Zlyhali ste? Áno. Bojová porada bude? Bude určite. Budú sa vypachovať žalúdky aj? Áno. Dobre, chlapci. Budúci tým bude lepší. Držím vám palce. Starý, čo to bolo, prosím ťa? Neviem, sám Už ti to nebolo ľúto? Chápeš. Už ti to nebolo ľúto dávať? tak bolo, ale 16 tak to ozaj. nemôže, chápeš, bojuješ dokonca. Tak akože... Čo ti mám povedať? Dobre, ale však uvidíme na ďalšie zápasy zatiaľ. To vyzerá jednoznačne pre 3 mužstva. Držím vám palce, chlapci. Ďakujeme. Máme tu posledný zápas dnešného hracieho dňa. Donho nastúpi v rúžových dresoch Frašták proti Pozbírancom. Pozbíranci sú asi preto, že sú pozbíraní. Frašták je prečo? A Frašták je asi preto, že bude z Fraštáku. Môžeš si to vybrať. Tak jedno ja, jedno ty. No, zasa tu neponúkajte. Zlomená noha, točno. Pod Frašták sa začal z ostra. Pozri sa. Wow, Frašták 1-0. Fraštácký brankár vyzerá ozaj profesionálne bez tých rukavíc. Uvidíme. Pozor! Čo ti jebe, brat, toto bude asi najnapínavejší súboj. 3-0. Chlapci, čo mám, ja chcem, aby to bolo napínavé. Ja tu chcem mať 1-1 do konca. Využijú potom tú penáltu. Ale to bude podľa mňa pri zápasoch budúci týždeň. 8 minúta, 4-0. Ďalší priebeh zápasu, ktorý sa mi neže nepáči, ale neľúbi sa mi, keď je to také jednostranné. Musia tie ďalšie mužstva, čo teraz dostanú kýbel gólov, musia zabrať na budúce kolo, lebo tak toto ďalej nepôjde.
Počkaj, ešte tuto to vyzerá na akciu. Mužstvám, ktoré sa rozsypali po prvých 3 góloch, by som odporúčil do ďalšieho kola zohnať si mentálneho kouča, lebo takto to ďalej nepôjde. Takto to ďalej naozaj nepôjde, chlapci. Áno, hlasíme sa vás z polčasového štúdia. Polčas vyhráva Fraščák 5-0, ale myslím si, že pozbieranci na začiatku tohto polčasu využijú nejakú kartu. Nechajme sa prekvapiť. Fú! Pohľadci, zaberte ešte! Škoda toho. Jaj, ťažko sa mi komentujú takéto zápasy. 6-0. Majú toho Mišušen. Konečne dali na moju radu. Pozbieranci využili Žolika, idú na penáltu. Poďme to natočiť. Budem to komentovať, bude to obsahovať aj pre komentáre pre nepočujúcich. Uvidíme, čo z toho bude. Ríša, poď! Je ona! Poď, zaberte ešte pozbieranci. Nebudem sa tu furt na jednostranné fotbaly kúkať. Víš, akú drámu do toho dať. Ten to nedá, uvidíš to. Pozraj to. Keď nedá, 10 eur mám u teba. Keď dá, tak nič. Aj, piče. Dobre, no, nič. Mám iba 9. Čo mám povedať? Mám sa tu rozčulovať. Jak Vlado starý. Do piči. Budete za mnou plakať. Dobre! Stav zápasu 9-1. Dočkáme si do ďalších kol. Na zaujímavejšie zápasy. Ja som z tohoto nešťastný. Tak sa teším na budúci týždeň, jak to budeme pozerať odtiaľto z food trucku. Budúci týždeň tu máme food truck, pozor. Už každé kolo. Dneska boli technické problémy, sa to nevyriešilo. Ty koľko pekné. Posledná minúta posledného zápasu dnešného hracieho dňa. Je tam niečo zaujímavé? Není. Posledná minúta posledného hracieho zápasu dnešného dňa. Zápasy skončili dosť vysokými rozdielmi, v ďalšom kole som zvedavý na ďalšie mužstvá, či sa z toho poučia alebo nie. A ďalší pondelok sa môžete tešiť, na tomto mieste bude aj food truck, takže sa budete môcť dobre nájsť a napiť. Tešíme sa na vás, dojdite.